Približ nám, prosím ťa, bližšie postavu, ktorú stvárňuješ v tomto seriáli. No tak skratke je to riaditeľ nemocnice, volá sa Marek Hauptmann. A tak pár slovami, tak je to taký sociopat, ktorý si o sebe veľa myslí, je samolúbý, ješitný, egocentrický, ale na druhej strane je zase vynikajúci doktor, operatér, ktorý už tú svoju prax nevykonával, riadi nemocnicu a snaží sa trošku ťahať za nitky a aj intrigami vstupovať do vzťahov, čo sa týka nemocnice, čo sa týka lekárov, doktorov a trošku sa tak so všetkými hrá, ale keď príde na lámanie chleba a je dramatická situácia, tak ako musím povedať za neho, za Mareka Hauptmanna, ako jediný lekár v nemocnici, ktorý má Harvard, aj si to tak silno uvedomuje, sa pustí aj do operácie a je vynikajúci operatér. Nachádzame sa v nemocničnom ateliéri. Túžil si niekedy pracovať v takomto prostredí? No tak tým, že môj otec je lekár a mamina je z medicínskeho prostredia, tak mi to nie je vzdialené. A viem si to predstaviť. Niekedy ma to aj napadne, že čo by sa stalo, keby moje životné cesty išli iným smerom ako umeleckým, že napríklad k tej medicíne. A nemám problém napríklad s injekciami alebo s odbermi krvi, ako niektorí moji možno kolegovia, ktorých poznám, že ich chytajú mrákoty alebo sa tomu vyhýbajú. Ako viem si predstaviť aj operácie, aj rezanie, nemám s tým problém, možno opakujeme to asi s tým, že teda, že som z tej medicínskej rodiny a ja sa teším, že teda môžem stvárňovať takúto postavu v medicínskom prostredí, lebo myslím si, že je to pre diváka veľmi zaujímavé. Nemocnica od 24. augusta na Jojke.